Vítajte na pobreží Costa del Sol v Španielsku. V krajine plnej pláží, slnka, hôr a bohatej kultúry. Moje meno je Michal Jesenský a som pripravený sprevádzať vás na ceste k nájdeniu vašej novej nehnuteľnosti v tejto nádhernej krajine. Hovoríte na toto nádherné miesto, zaliaté slnkom. Nechceli by ste aj vy vlastniť nehnuteľnosť v okolí? Je to skutočne nádherné.